tú rýchlosť nasadí, to človek ani nestihne počítať, ako koľkokrát sa otočí. Vidíte, je to riadenie znútra, toto riadenie je 3 spôsobmi. Je to pedálové riadenie, joystickové a kombinované. Všetko robíme pre našich zákazníkov, ktorí si z iného stroja predstavili do nášho, aby sa nemuseli učiť nové riadenie, dokážeme mu sami prispôsobiť všetkými možnostiami, takže sa nemusí učiť inak riadiť, ale náš stroj ho to naučí jednoducho. Všetky kabíny v našom stroji sú plne bezpečné, čo najviac sa snažíme ľuďom pohodlniť prácu, takže majú kožené sedadlá, bezpečnostné pásy, klimatizáciu, všetko je riadené počítačom v kabíne, takže není problém, aby sa necítil strojník pohodlne, bezpečne ako v osobnom aute. Dokonca by som povedal, že niektoré osobné auta ani nie sú také pohodlné, aké naše stroje. Firma LMM vám predstavuje celú radu svojich strojov. Všetky otázky sa môžete dozvedieť a odpovede na stránku LMM, kde vám obchodní zástupcovia povedia všetko o našich strojoch Bobcat, Hyundai a Ingersoll-Rand. Všetky stroje máme za ruku 3 roky alebo 4000 motohodín. To nemá nikto na trhu. 3 roky alebo 4000 motohodín. A Ingersoll-Rand, kompresory, generátory dokonca 5 rokov. 5-ročná záruka, to je niečo fantastické. Vidíte na predných kolesách akciu, točenie, výstup z lopaty, láhnutie zo stroja, poklonenie sa divákom, posun dozadu, dopredu, pomaličky sa zdvihne, alebo sa nám otočí. Neviem, nemáme to nacvičené. Vždy, čo ho napadne, spraví niečo iné. Aby to nebolo také jednotvárne, tak nám vždy urobí niečo iné. Firma LMM má 4 strediska. Jedno stredisko v Stupave, v Banskej Bystrici, v Žiline a v Prešove. Vo všetkých strediskách sa nachádza požičovňa a servis. Servis nám robíme do 24 hodín. Keď je pokazený stroj, hoci na Slovensku, do 24 hodín nastupujeme na servis. Vidíte nášho kaskadéra, ktorým sa zatajuje dých. Je to veľmi nebezpečné, čo robí. Prosím, neskúšať, mohlo by sa stať, že by si človek ublížil. Vidíte, zahodí čapicu a pokúsi sa do stroja nevystúpiť na styl na hlavu. Nevieme, či sa to podarí, ale zatiaľ sa to podarilo každý krát, ktorý to robil. Takže dúfame, že sa to podarí aj teraz. Trošku si ju zašipal, takže bude mať špinavé vlasy. Budete musieť kúpiť šampón. Áno, láhne zo strojov. Hop, ale nevidím. A už ju má na hlave. Prosím, veľký potlesk pre tohto šikovného kaskadéra, nášho strojníka Peťa. Toto vidíte len na stánke LMM, nikto iný to nedokáže. Ráno som prišiel a tento pán kaskadér to so mnou stavil, že zavrel fľašu zazadkovanú. Prehnal som fľašu whisky a chcem vám to ukázať ešte raz. Dúfam, že sa mu to ešte raz podarí. Takže neodchádzajte. Peťo si pozametal, postavenisko musí byť čisté a pracovité. Pracovník, keď chce ísť domov, musí si po sebe upratať. Lebo nikto by nebol spokojný s tým, keby bol bordel špina na pracovisku. Každý zamestnávateľ má rád čisto a nechce platiť ďalších ľudí. Takže vidíme, že stroj Bobcat je v práce úplne v pohode, bez toho, aby strojník vychádzal z kabíny. Vidíte, že
Toto upratovanie je veľmi rýchle, dokonca sme to stopovali 2 až 3 minúty to trvá, dokým si uprace po sebe. Takže práca na tomto stroji je veľmi rýchla, kvalitná. Prosím, posuňte sa trošku ďalej, lebo bude splňať tú zeminu a piesok, aby nebol problém, aby sa nikomu nič nestalo. Prosím vás, ešte aspoň o 2 metre sa posunte. Tak to teraz to zahrnie na seba. Hop.